číslo 13, Barany, číslo 7, Marian Berky. Mimo! Ej, daj, daj, żeby to ma, daj!
Thank you.
častejšie, áno. Hold it, Yuri!
Máš Tomec, Tomec, ísť si pro loptu. Nemôže nahrať. Dobre, Maťo. Dáme.
Domáci tréner. Yeah! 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 Yeah!
Yeah.
Thank you.
Budíče! Reprezentanti, to robíte!
To potrebujete rozhodcu, aby ste byli prví? Tak to je hanba! Thank you.
Vladislav Nikita. Opäť vracia dvojkolové vedenie na stranu hostí za stretnutie až 4-6.
Na 4-7 zvyšuje domáci odpovedec Peter Hápo. Za stretnutie a 4 minúty a 4 sekundy pred koncom je 4-7 pre hosti. Ďakujem za pozornosť.
dokonca v trefete a posledná jedna minúta. Najlepší výsledok za posledné 3 roky.